týkajúcich sa údržby a ďalšej modernizácie našej školy. A je to tu, september. Čas, kedy všetky deti, ktoré sa tešili či netešili, musia nastúpiť do školy. Na našu školu zavítali noví žiaci prvých tried, ktorí ešte nevedia, čo ich bude čakať. Ale zároveň na našej škole sú aj žiaci vyšších tried, ktorí sú už zvedaví na nových pánov učiteľov, pani učiteľky, na nové predmety a ďalšie výzvy, ktoré ich budú v tomto školskom roku čakať. Dovoľte mi, aby som vás všetkých po pekných letných prázdninách a dovolenkách srdečne privítal na slávnostnom otvorení nového školského roka 2018-2019. Máš nejaký obľúbený predmet? Áno, slovenčinu. Áno. Aký? Výtvarnú. Tešila si sa do školy? Áno. Na čo najviac? Na pani učiteľku. Na pani učiteľku. Na pani učiteľku a na kamarátov. Tešil si sa do školy? Nie. Prečo? 9. ročník. Čoho sa najviac obávaš? Že budeme mať viacej úloh. Aký je tvoj obľúbený predmet? Matematika. Tešil si sa do školy? Nie. Prečo? Lebo sa bude musieť učiť. Čoho sa najviac obávaš tento školský rok? Monitoru. Prečo? Lebo myslím si, že to bude veľmi ťažké. Oddychli si cez prázdniny? Áno, úplne najviac, ako sa mi len dalo. Som oddychnutá plná energie, elanu a teším sa na nové zážitky v školskom roku 2018-2019. Na čo sa najviac tešíte? Na vás, predsa na žiakov. A poslúchajú vás žiaci? Áno, sú to najlepšie žiaci na svete. Tešíte sa do nového školského roka? Samozrejme, každý nový školský rok prináša veľké a nové zážitky a veľa vecí, ktoré sú vždy pre mňa takým objavom. Na čo sa tešíte najviac? Nemôžem povedať, že na čo sa teším najviac. Dnes to ešte neviem, ale v podstate na mojich nových žiakov a všetko nové, čo s nimi zažijem. Je pravda, že učiteľia cez prázdniny oddychujú? Myslím si, že áno, ale ja som oddychovala aktívne. Oddychli ste si cez prázdniny? Áno, veľmi. Tešíte sa do nového školského roka? Ale áno, ono tie 2 mesiace sú dosť a človeku potom začne chýbať tá práca a deti a všetko, takže áno, teším. Na čo sa najviac tešíte? No, na vás, na žiakov a na to, ako sa budeme spolu objavovať vlastne nové zase vedomosti a že bude zábava zase na hodinách, že sa aj niečo nové naučíme, takže na všetko. A poslúchajú vás žiaci? Tak myslím, že áno. Ale áno, myslím, že v poriadku je to všetko. Tešte sa do nového školského roka? Ja sa do práce vždy teším a dúfam, že mi to vydrží aj počas celého tohoto školského roka. Je treba rozhodovať aj o škole aj cez prázdniny? Určite, to je veľmi dôležité obdobie, že kým žiaci vlastne cez prázdniny odpočívajú, relaxujú, takisto zamestnanci, tak vedenie školy na odpočinok má menej času, pretože je potrebné vždy cez prázdniny pripraviť nový školský rok, je potrebné pripraviť z hľadiska organizácie, z hľadiska údržby školy, po prípade ďalšie modernizácie. Takže určite aj ja tieto prázdniny som nezahalal a bol som často aj v práci. Dýchli ste si cez prázdniny? Určite áno.